Čaute, tu je Cool a pustím sa hneď na ďalšiu mapu. Dúfam, že je toto tá správna. Uvidíme, mali by sme začínať v takej budove. A stalo sa to, že som dané 4 let's playe vymazal, takže ich musím natáčať znova. Moja chyba. Dúfam, že sa to už nestane. Ako vám to môže byť jedno, ale keď to musím natáčať znova, ešte túto hru, ktorú som si povedal, že už nechcem vidieť, tak ja to celku nasere. A mám prejsť túto jednu mapu a potom už v tom ďalšom let's play už to ide všetko ďalej, takže áno, toto je ona. Dobre. Počkaj, musím ešte to robiť tak, aby ma nevidel. Ale on je zase slepý. Počkáme radšej. Ja viem, zase to bude nadlho, ale už som zase hackol Bandicam, takže môžem natáčať neobmedzenie dlhé videá. Tak, dobre, musím teraz počkať zase než prejde, ale ja by som mohol vlastne aj tadeto prejsť. Ideme. Áno, áno, áno. Dobre, o hodne som to skrátil a pokiaľ si pamätám, hneď tu bol jeden. Áno. Tu je tá misia, tuším, kde mám byť nespozorovaný, takže si musím dávať pozor. A keďže mám aj ten bandicam vyriešený, tak mi to môže byť jedno. Môžem ich zabíjať, tuším. Alebo ne. Počkajte, skúsim sa pozrieť. Vlámať sa, nájsť, neútočiť na strážcov. Dobre. Lebo boli tam aj misie, kde som ich mohol zabiť. Ježiš, toto je ináč tak pomalá hra, tu sa nič nedieje niekoľko minút, takže títo strážcovia, celkovo nepriatelia sú úplne retardovaní, takže to trošku blbosť, no. Dobre. Ja môžem kľudne chodiť, ale keď už som pri ňom, musím spomaliť, to je všetko. Teraz sa musím dostať tam a skoro ma videl. Ale on je trošku mimo, asi svetovaný, takže ma nevidí. Ale dúfam, že ma nechytia a nebudem to musieť hrať zase. Tu sa môžem zapnúť šprinty. Tu sú trošku zabugované tie počítače, že musíme stať tak ďalej od nich. No. Je to? Ide? Tak. Ježiši. Ne. Dobre, už to ide. Trošku je to taká blbosť, ale človek narobí. Stihneme prebehnúť. Poď, poď, poď. Dobre. Tam sú dvere. Počkáme radšej. Potom sa budeme si pravda, že musíme sa dostať aj tam, tým smerom. Počkáme, dobre, tu nás neuvidí. Tak, detektív, ktorý hackne každý komp. A teraz tam niekto. Tu je komp. Tam je nejaké ďalšie poschodie, ja si to už nepamätám presne, ale vyhral som to, takže to už snad nebude taký problém. Ježiši, zase blbo stojím. To je trochu nedomyslené. No to je úplne nedomyslené. Tak to si ešte nevidel, ak preložili túto hru. Namiesto stlač medzerník je vtlač medzerník. To je úplne celé špatné. Zase slepý. Potom by ma nemal vidieť. Teraz, ne, ja už viem, čo robím. Odtiaľto. Teraz tam ale nemôžem ísť. To prejdem cez tie kancelárie a aktivujem tam ten jeden počítač. A ne, to bolo nejaké niečo špeciálne, nejaký ukradnutý obraz alebo tak. Prejdem to celé. Alebo ne, pôjdeme sem pekne. Pretože viem, že aj tu niečo bolo. Tento je teraz nejaký mimo. Zbadal ma. Dobre, našťastie to nemusím prechádzať celé.
A akurát som sa objavil tu. To je dobré, lebo tam chcem ísť do tej miestnosti urobiť tú prémiovú vec, ale budem tu musieť počkať. A potom, neviem, či budem zase musieť všetky tie blbosti aktivovať, ktoré som aktivoval pred chvíľou. Nedá sa pozrieť mapa? Nedá. Takže musíme počkať. A tam si byl predtým, tam sú tiež mapky, počítač. Tam by si sa objavil. Však uvidíme. Však ma to aj tak nepustí, dokiaľ neaktivujem všetky a teraz sa musím starať o to, jak dlhý bude let's play a tak. Podľa mňa ne. Len tento profesionál ma nevidí. Nevidí. Ne, aby sa pozrel. Tak ja si na to urobím pár drepov, nech som silnejší. Áno. Dobre, môžeme ísť. Haló, ahoj. Haló. Ahoj, nič. Ja tu cvičím za ním, on si ma ani nevšimne. Dobre, a tu je niečo špeciálne. Zase to nefunguje. Aj. Dobre, už to ide. Pozrieme sa sem, kde som videl. Aha, tak tam asi ne. Tak zase počkáme. A pôjdeme na to horné poschodie. Uvidíme, čo tam bude, ak sa tam dostanem, tak to stopnem a ideme na ďalší let's play. Pretože som s tom nestopol, moja chyba. A dostal som správu, som asi niečo splnil. Áno, tuto je už aktivované, takže ideme zase hore. Dobre, takže čaute, uvidíme sa pri ďalšom let's play.